Ludmilka pri telefóne a dnešným hosťom... Tada! Zdraví na Rivko! To bol taký dementný nápad toto. Nie, ja som si kúpila oného. Bože. Nie, to je, jak sa to povie? Maskot. Áno, maskot. Ja mám maskota. S krivým rohom. A ty pohode. To je multifunkčný. No, bože. Neurobíme to celé, to je z babky. A to je konec. To je konec. Počkaj, ja ťa musím... Som si nasilnil žantým rohom. Musím dozadu. Takže naspäť k tomu, čo som vôbec chcela pôvodne s pivkáčom. Takže našla som si na internete 7 Second Challenge. Ešte bližšie to daj. Dá. Rozstrašenie. Nastavila som si tam, že adult mode. Adult mod máme. Neviem čo to je, ale bože, aj s vibráciami. To je naznačenie. Tak poďme začať. Ono to vybruje pri každom stisku, či koľko si dáme kôl? 9. Ešte bližšie to daj. Daj, ešte! Ludmilka, tu musíš vyspívať chalenke odzadu. Čo ja sa vyspívať chalenke odzadu? A daj ti štart, hej? Oj, daj ti štart. Šulanc. Šulanc. G, no, lo, lo. Vôbec, to bol úplný fail. Failed it. Poďme. Aha. Počkaj. Povedz svoje meno, celé meno odzadu. No. Sean I. Pilif. Filip Janoš. Hej, dobre, to je. Easy. A on to má nacvič. Uj. To robíš. To si jak spravíš? Ja neviem. Čo? Neviem už. Jemne. Mám tam ten náznak. Práve sme zatleskali hluchodinu. No a to je úplný nailed it. Dobre. Teraz nepozeraj. Že to 0-1. 1-0. Všetko práve. Že máš hovoriť v troch rozličných akcentoch. Akcentoch? Nestačí jazyky? More. Tak ako som bol, hneď by som nailed it, ako toto bol aj za 3 podľa mňa. Ja by som to normálne... Nič mi v poslednej sekunde more dať, tak to je top, ja ti dám zónu. Ďakujem. Zaspievaj prvú pieseň, ktorá ti príde na Teraz. Electronic, Supersonic, Electronic, Electronic, Supersonic, Electronic. Dobre, dal si. 2-1, bože môj! Jaj, až by som dal teče. No to snad nie. Vymenuj 7 farieb duhy. Červená, žltá, zelená, modrá, to už bolo len 4. Fialová a ešte oranžová a ešte... To je 6, ešte indigová, ty vole, ešte indigová, bože. Však červená, či indigo nepozná? Máš červenú, hej, oranžovú, žltú, zelenú, modrú, fialovú a indigovú. Ale ja som sa toto učila naposledy asi na strednej alebo na základnej škole. To sú na fyziku. Ja neviem, čo je indigové. Indigové to máš, to je tak fialová, to ženy rozlišujú iba. Ja to vidím rovnako, ale ženy že vidia inak tie farby.
A hlavne, že to vie, že to je indigo. To z fyziky sme sa učili na fyzike. Elenka naučila. Vidíš, toto je napríklad taká fialová. To je ružová a fialová. A indigová je tiež takáto. Tak fajn, nedala som to. Fail! Daj. Dávaj, poď. Ja to nevidím. Dobre, nevidíš to. Hraj sa na psa, ktorý práve uvidel mačku. Bum. Môže byť? Postihnuté dieťa, ktoré videlo cukrík, ne, pes mačku. Fail it, ne, to ne. Bože, to som dofailil toto. A stali tam dva jedná, to je výborné. Lebo nejaký oný vták. Keď aj není napodobňať psov, no. Čajka. Tak väčšinou pes robí hap hap. Tak keď to neprečo, pes robí nejaký... Vymenujú 3 zvieratá, pri ktorých sa nebudeš cítiť zle, ak vyhynú. Komár, mucha a smraďoch. To bolo aké easy, to ešte 3 sekundy ostali. Aj keď zase, no dobre. Dobre. Komár je to byla paráda. Tak to je nailed it potom, ale. Takže mám 2-2 si vyrovnal do keľu, tak som s nami teraz. Do nejakého psa, prosím. Vymenuj 4 veci, ktoré by si mohol nájsť v bruchu žraloka. Človeka, vodu, takú odpad z vody a ešte... Ty vole, nevím ja, 4. Ryby, ne? Jaj? Tedy. Do keľu, 3 som Vodu, dal. v žralokovom bruchu je voda. Však voda, Hej, pije, že? Však vypije a pije sa a ide. Do keľu, to som mal. Je to 2-2. Toto je veľmi nepekné skóre teraz, veľmi nepekné. To sa nepáči. Tiež. Sústreď sa, hej? Hej. Máš vymenovať 5 celebrit, ale majú to byť ženy. Angelina Jolie, Gwyneth neviem jak sa povie, Jennifer Lopez a Christina Aguilera. Ja neviem tie slova. To je smola, toto snad nie, tu máš fail. Teraz sa musím dať, hej, poď, podo mňa. Poď. Nájdi v tejto miestnosti niečo, čo je oranžové. Bam! Ja som to videla, nie? Bam! Pekeš. Tak to bolo veľmi... Musíš si dať fajliť za to, že mi ideš ostriať vlasy. Very easy, very easy. Dobre, 2-3. 2-3 jak nič. Game over. Áno. Ja ešte jedno kolo Si dáme. vyhral, tak dáme ešte jedno, ja chcem odplatu. Poď. Dáme si 10. Daj 20, keď chceš. To je vír! Že máš opísať niekoho blízko teba. Má veľkú hlavu a ruky veľké a nohy veľké a má hrubý hlas a divný účes. To je to! Toto sa mi vôbec nepáčilo. Tu máš, no. Dobre. Dokiaľ, toto je jaká hovadina. Hej. Dotkni sa svojej brady s tvojim lokťom a potom sa dotkni tvojej brady s kolenom. Jak sa mám dotknúť, ty vole... Máš? No, ešte koleno! Preboha. Bam! To nikto nevidel. Však som... Dobre, dal si to. Však si urvem, ty vole, hlavu. Čo si, hej, no však... No. Že máš... Hej, sústreď sa teraz, hej? Dobre. Sústreď sa. Nájdi niečo ružové v dome. Tu mám, tu... Celé to rozmotaj, ty vole. Ale ty máš celý ružový dom, no ty vole, no hej, toto sú nejaké easy veci máš. Však ja viem, prečo mám rada ružovú, ne? To máš nailed. Vymenuj 5 rôznych inakších, teda rôznych farieb. Farieb? Červená, oranžová, žltá, zelená, modrá, fialová, indigová.
Není fér. Jo, je to 2 krásne, si to úplne easy. Teraz zase nejakú hovadinu, počkaj. Ty kokos, za 7 sekúnd, hej? Za 7 sekúnd. Povedz 7 chlapčenských mien. Ivan, Jano, Rudo, Roman, Filip, Zdeno, Peter, Palo. No, tak 8 si dal až. To je fail! Není! Ja poznám veľa chlapcov. No dá. Menej než bab. Dokiaľ, ale ideme si 3-2, to nie je dobré. Vymenuj 5 elementov z periodickej tabulky. Kyslík, vodík, dusík, ty vole, a ja syra a ty ešte to Ty vole, neplatí! zlato a ty vole ešte Kyslík, dusík, ty vole. UUX, UUC, UUA, UUB, UUD, Aurum, ne? UUN, ale pomaly som bol. Keby si tam nedal to ty vole, tak ešte jedno stihneš. Do keľu. Pelit. A to tak easy, tak som si išiel, po tom čase som si, ale to v strese, víš, v strese ti nenapadne a potom ideš si, všetky menuješ. Polónium som zabudol. Povolný? Polónium, ty. Že si povolný. Že máš vyspoilovať film za 7 sekúnd bez toho, aby si ho pomenovala. Aha, môže? No. Najlepší film tohto roku, behá tam červený chlapík, ale všetkých zabíja bez... To viem aj ja, ty vole, a to som to nevidel, to je ten trotel, ten červený oný. Taký ten zamaskovaný, niečo. To prehrá, veľmi výrazne prehrávam teraz. Za to bol, kto vie. Ten trotel, no, ten čo tam vieš, to ten červený tam ten. Chápete? Čo, všetci tam chodí do toho, presne ten. tak do kina na to všetci. No. To nemôžem, ty ale potúpa, keby to dobre. Impressions. Vymenuj 3 schopnosti 3 kartónových... Môžem povedať kartón? Kartón je čo? To rozprávka, ne? Rozprávkových. No. Rozprávkových charakterov a pomenuj ich. Schopnosti? No, schopnosti. Nejaká super rýchlosť, lebo ten z tej rodinky oných trotlov. A potom bol ešte, Spider-Man dával tie pavučinky a ten oný trotel, čo lietal, Superman lietal. No lietal. Okrem iného lietal. Neviem, čo ešte robí, vieš, že lietal. Dobre, David. Mu tam takto máva. Plášť. To myslím. Toto je veľmi easy. To nemôžeš doľaviť toto proste. No. Že máš sa akože máš akože zahrať, alebo tak akože víš ako. Však víš ako. Že máš akože ukazovať, že akože chápeš, že si Leonardo DiCaprio, ktorý finally vyhral Oscara. Akože sa máš akože jak on. Počkaj, môže? No. Stačí už. Nemusí nás tak dlho. Ja neviem, máš zapnúť. Alebo nejaké potichu, ja dávate za ono. Ale však ja som chcela všetko ukázať. Áno! Jaj! Alebo aj takto môžem zareagovať, že? Normálne mu došli slova. No, vidíš, to je dobré. Pomenuj 6 druhov ovocia. Jablko, hruška, melón, banán, ty vole a ešte grep. A rozno. To a chlop. Ty vole sa nepočíta? Nie, druhýkrát ne. 5-4. Vyhráva do keľu, teraz dostaneš tu. Tri veci máš povedať, tri veci máš povedať, ktoré sa ako rimujú s tvrdým i so slovom hodiny. Voloviny? Ešte dve. Dreviny, koniny. To asi 3 sekundy poviem, ale tak Ale ty si mal povedať. trochu rýchlejšie, keby ti myslel, tak už to máš, no. Fail! Teraz musím dať do rovnom, hej? Dávaj. Hej. Takú daj poker face na 7 sekúnd. 3, 2, 1, tak.
Si sa veľmi slabo snažila, hej? Ja som sa nesnažila. Aha, som ti moje pichnutú vín ukázať. No, to je som. Dobre. 5-5. To bolo úplne easy win toto. Že máš vymysleť slovo, ktoré neexistuje a nejakú definíciu na ňo. Kvaskva. To je Quasimodo, ktorý už pod zemou kvasí. To je paráda, to ti uznávam. Bolo tak sekundu po, ale tá definícia to bolo taká, to nesmieš na 7 sekúnd povedať proste, to ti dáva zelenú. Ďakujem. No poď. Vymenuj 5 aplikácií v tvojom mobile. FF, RR, Klany a Facebook. Dobre. FF a čo? To sú také hry RR, FF. Tak to čo je? To není fér. No to sú ešte, vieš koľko tých písmenkových hier veľa? Ešte super. Ja viem, no. No. Tento. Ešte SP, AU. Tak, by som mohol... To mám ja. Tie sú inde. Teraz ja. 6-6, no poď sa. Koľka ty? 6-6. 8. Je to v rond 8. Máš vysvetliť zmysel života. No, za 7 sekúnd sa nedá. Plodiť. Tak. To už áno. To už hej. Dobre, okej. 3 sekundy nič. Ale má pravdu ináč. To by sa učí na biológii, tuším. Tam. Takého myslím, že som nehral. Potras svojimi vlasami dopredu a dozadu 10 krát. Môžem? Štart. Ešte, že som sa nevidel. Bože. Keď mám také vlasy, vieš? Ale daj tam do toho zvuk toho psa. Máš akože si vymyslel nejakú tú rozteskávačkovskú tú, vieš, tú srandu, vieš, nejak tak a pozbudzovať nejaký tím. Počkaj, to sa musí postaviť, nie, na to. No a musíš to akože nejak, že aha. Bam. Pivko, to je hviezda naša, baví ho len pivová fľaša. What the fuck? No. Nailed it. To teda, no, moje. Urob najvyšší a najhlasnejší zvuk, aký vieš. Štart. Tak to nebol najhlasnejší a najvyšší. Tak najvyšší možno aj. Ale to vtedy není hlasno, keď vieš, že... Ale to bol zase ten pes. Neviem, či mu to mám uznať. Ja to vyššie neviem, ale dáš. No dobre, tak ti to dám, Nelly. 8 je tá. Bam! Fuj! Drak, nestačí, že máš ruku v riti? No.
Takže dúfam, že sa videoko páčilo a to je všetko z tohto videa aktuálne a lajkujte, zdieľajte všetko dokopy a pozdrav za pivko. Čau! Ahoj! Sme sa rozlučili už, ne? Ne, ja som nepovedala ahoj! Čau! Ahoj! Mám takto žilná vždycky, keď sa na veľmi smejem, alebo som dole hlavu, alebo sa tlačím bež na základe. Počkaj, ja si ťa zakriem. Sexy. Vyzeráš ako obrý penis. Obrý penis pod perinu. Ešte keby som sa ja tak ľahla. Ahojte, tu je Ľudmilka pri telefóne a dnešným hosťom obrým penisom. No pokračujem, hej? Môže to? Počkaj, hej. OK. Pičet. Je čo za slovo? To netuším. Pič, syrogina. Smola, smolný jantar, asfalt. Si zabil. Ty pterodaktyl. To je konec.